Množstvo olivovníkov, rozkvitnuté oleandre, borovice, pistáciovníky či 7 druhov zemných orchideí, ozajstný zelený či smaragdový raj na zemi. Rozhodli sme sa, že príznačne volaný zelený ostrov musíme vidieť v jeho plnej kráse. Štartovacou líniou je nákladný prístav Igumenica na východe ostrova Korfu. Pomyselnou spojnicou medzi Európou a Tureckom sa cez spleť gréckych ostrovov otvára naša cesta k dobrodružstvu v perle Jonského mora. Úvodným prekvapením je, že prvou jazdou sme súčasťou krstu úplne novúčičkého medzinárodného trajektu. Od posádky sa dozvedáme, že máme v podstate šťastie. Veľkým trajektom trvá cesta na ostrov Korfu asi 1,25 hodiny. Menšie otvorené trajekty to nestihnú skôr ako za 2 hodiny. Možno aj preto sme mohli byť súčasťou mimoriadneho záujmu novinárov. Ostrov Korfu otvára svoju náruč turistom byzantskou pevnosťou Angelokastro, v preklade balkónom Jonského mora. Za 7 storočí sa ju nepodarilo dobiť žiadnym vojenským výpravám. Je to majestátny vstup priamo do hlavného mesta ostrova Kerkira. Metropolu volajú aj Benátky Stredozemného mora so zelenými uličkami. Legenda hovorí, že Korfu bolo obľúbeným miestom Benáčanov. Každý z nich mal vysadiť na ostrove 100 olivovníkov, za ktoré mu vyplatili 10 zlatých. Kto vie, či práve preto je ostrov domovom 4 miliónov týchto úžasných stromov. Perlu Jonského mora navštívili panovníci či hudobné hviezdy. Zamilovala si ju trebárs aj cisárovná Sisi či Marilyn Monroe. Novodobé miestne kroniky možno zaznamenali aj pobyt športovcov. Kto vie, či k nim nepatril aj francúzsky futbalista David Trezeguet. Jeho domáci fanúšik možno tiež hľadal trochu svojský idylku. Ako sa to skončilo, však nie je až také dôležité. Posuňme sa však ďalej. Pikoškou ostrova je druhá najkratšia pristávacia plocha na svete, určená skutočne len pre tých najskúsenejších pilotov. Keďže nikde inde na ostrove nebolo vhodnejšie miesto, nakoniec museli domáci zvoliť kompromis a doslova skrížiť pristávaciu plochu s hlavnou cestou. Tak trošku netradičnou poistkou, aby nedošlo ku kolízii obrovského stroja s autami, je obyčajný semafor. Počas príletu či odletu musia dať vodiči jednoducho prednosť väčšiemu a rýchlejšiemu stroju.
Srdce hlavného mesta Kerkyra tlčie v historickom centre tvorenom úzkymi benátskymi uličkami, rozľahlými námestiami so zeleným parkom. Z doby anglickej nadvlády sa mimo iného zachoval aj zimný palác kráľovskej rodiny, v ktorom je dnes múzeum ázijského umenia. Čo sa týka reštaurácií, Gréci si dávajú tak povediac na čas. Čašníci sa nikdy nebudú ponáhľať a len málokedy naservírujú jedlo v tom istom poradí, ako bolo objednané. Byť na Korfu znamená ochutnať aj domáce špeciality, zavinuté medové koláče či svetoznámy likér z tzv. Kumquat. Plody najexotickejšieho stromu sú v podstate malé pomaranče, pôvodne dovezené z Ázie. Delikatesou je miestny lekvár, ale najmä spomínaný likér. Receptúra patrí k najväčším tajomstvám a zároveň pokladom domácich. Ostrov Korfu má prezývku vždy zelený. Druhovo mimoriadne bohatá vegetácia je dielom výdatných dažďov v kombinácii s bohatou nádielkou slnka. Takmer všade sa na ostrove dostanete na dvoch kolesách. Najväčším priateľom turistov je moped alebo po domácky aj motoroller. Tento dvojkolesový tátoš aj nám odkryl zákutia 62 km dlhej perly Jónskeho mora. Z jeho chrbta sa nám odkrývali farby od zelenej až po síto modrú morskú hladinu. Skalnaté morské dno je doslova rajom pre potápačov. Nádhernú krajinu dotvárajú skalnaté výbežky, ktoré oddelujú zátoky s osamelými plážami.
Na 2 kolesách sme sa dostali aj k obľúbenému letovisku cisárovnej Sisy. Tvorí ho zámoček Achillion, ktorý sa vypína nad východným pobrežím obkoleseným parkom a sochami. Panovníčke ho nechali postaviť ako letné sídlo. Ani sa nemôžeme čudovať, že si toto miesto obľúbila aj cisárovná. Zelený raj s optimálnym morským vzduchom mal zázračné hojivé účinky na jej choré pľúca. V blízkosti zámočku nechala panovníčka postaviť aj kaplnku, ktorá mala ochrániť pútnikov. Zámoček je obkolesený nádhernými záhradami, v celom interiéri na vás dýcha množstvo zachovalého nábytku, fotografií a šperkov. Ostrov Korfu patrí k najvyhľadávanejším destináciám. Na nekonečné olivové sady a cyprišové háje je najkrajší výhľad z najvyššieho miesta ostrova, vrchu Pantokrator, ktorý má 2 vrcholy. Nasneží na ňom raz za 50 rokov, aj keď sneh vydrží iba krátku chvíľu, prináša farebnému ostrovu ďalší s odtieňov. Keď navštívite ostrov, ktorý možno pateticky nazývajú aj Smaragdom Stredomoria, musíte uznať, že tento trochu povznesený prívlastok je tentokrát na mieste a charakterizuje jeden z najkrajších európskych ostrovov.